Dobrý, jak sa máte tu Luník 8 TV? Ja neviem, kto chce. Luník 8 TV. Prosím vás, no a viete, na čo majú robiť? Tak, môžem spraviť reportáž, samozrejme. Reportáž robíte a to ma fotíte? No. Nie, nahrávam video. No. Tak povedzte, že jaký je problém. Aký problém ste tam a máte, viete aj na čo urobiť? Hej, my to No, dávame čo na viete YouTube urobiť? všetko. Tak, čo Tak chodte chcete? kúpiť mlieko a mi doneste. No a kde bývate? Tu bývam a doneste mi mlieko. Dobre, za pol hodiny donesem. Dobre, Ale okej, fakt vám počkám. donesem. Z Kauflandu? No isté, že. A jaké? Plnotučné alebo polotučné? No neviem, aj otvorený kafan. Tak určite, že je. Aj palenku vám donesem. Toľko mi netreba, ale mlieko, kyslú kapustu a poriadny vývar. Oj, to aby ste vyberala, cipmana. No isté, že. Neviete ani polievku uvariť. Tá, dajakú by som spravil. Dajakú za, neviem no, rezancovú. To je poriadny vývar, u teba rezancová polievka. Poriadny vývar. Poriadny vývar s mliekom. No, tak posnažím sa, že ste to vy. A to vám kde donesem? Tu budem čakať. No dobre, tak sa dohodneme za pol hodinu. A ja si toho robím radšej sama, alright? Koľko je teraz hodín? Ja si to radšej urobím sama. Hej? Tá vy viete dobrú robiť? Ja neviem. To je dobrý tento nápoj. To asi dajte. Ja si nedám, ale že... Tá, to v Kauflande majú taký energy drink. No, Kľudne, dopite, ja už ja nechcem. zoberte si aj vy. A No, môžete to dobre. dať... Ja vám poviem, aj Mikovinyho 36, že na prvé poschodie, keby ste také kúpili, tak môžete to tam dať. A ja som počul, že ste dačo kričali, tak čo sa stalo? Lebo nikto sa tu nevie o nič postarať, no ale však majú 50 rokov, tak hádam sa vedia postarať, nie? Ale o čo konkrétne? To všetko. No a táto taký Keď bordel prídem všade na dneska. kontrolu, tak povie, že nemá. Musí mať, nie? Ale čo Prídem na nemal? kontrolu. Čo nemal? Tak nemal to ten energy drink. Jaj, táto je hňub, však to Tak musí treba mať ísť na každý Mikovinyho človek. 36 cipán. a mu to dať. A komu? No Mikovinyho 36, Očenášova, tam to môžete dať. Očenášova? Ale čisté nech to je, čisté, úplne čisté. Biele nech to je. Dobre, tá... No však ja idem teraz do Kauflandu, tá ja kúpim. Tak to tam kúpte a môžete to tam dať. Hej. No dobre, no. Tak sme sa dohodli. Na Mikovinyho 36, alright? A to Očenášova vy ste? No ste, že ja. No dobre, tak doví. No ale že to bude čisté, môžem sa spoľahnúť? Tak zavreté bude. No však isté, že. Zavreté nechám normálne, však neotvorím. Že ste to vy. Ja som vám povedala, že keby, ale tak neviem, no však snáď tak sa vedia postarať, nie? No však sa hej. A tak neviete, kto je aký. Blbec dneska každý je všelijaký. Tak Ja toto. mám rada akože tie energy drinky, ale ja mám radšej tú kyslú kapustu, guláš a mlieko. A poriadny vývar. A poriadny vývar. Ja jej to môžem doniesť a jej to asi donesiem, len mal by to niekto iný robiť, nie? No. A tento, ten lekár by to mal robiť. Lekár by to tam mal presne doniesť. Jaký lekár? Lebo čo ja potom urobím, keď niekto umre? Zoberiem dielo a to tu zbombardujem. Ale to radšej tam u nich 9 No však hviezda. isté, že tak nie unik 9, to zbombardujem Trebišov radšej. A čo je na Trebišove zle? A Trebišové, to čo ja viem. To je asi nepasí. Tá čo už. Ale ja sa bojím vás opýtať, že a čistý fakt by ste tam drink odnesli? Čistý fakt by bol? Fakt by bol čistý? No čistý, tak ja... Tak isté, že. Isté, že no. No ale nakoniec ja tam pôjdem aj s polievkou, však to nevadí. No však. Dobre, tak doví.